Takže to bolo nášho mexického jastraba menom Tetis. Ako ďalšiu slovíčku si predstavíme práve víra afrického, o ktorom vám porozpráva naša sokoliarka. Takže tu môžete byť nášho víra afrického menom Osťo i latinský názov. No nič, teba sníkala na súštunek. Alebo sa uberieš domov. Tie vtáči ríši väčšie samčky, alebo nemali? Tak mali alebo nemali? Tak mali alebo nemali? Nemali. Tie vtáči ríši je naozaj väčšia samička ako ten samček, ale zase samček je obratnejší, pestrejší, rýchlejší. A ako posledného si predstavíme práve orla stepného. Орел степной. Вау, какой красавец. Вау. Вау. Ako má už vo svojom názve pochádza zo stepov. Môžete si všimnúť, že jeho kútiky z obarka siahajú práve až za oko, čo mu umožňuje prehltnúť jeho potravu naraz a v celku hneď. Takže takého zísla, ktorým sa živí pravde naraz a hneď. Bude to len nášho štvoročného samčeka menom. Oj. Takže to bol len nášho orla stepného menom Frej. Wow. Takže to bolo nášho výrazného menom Anička.